Čaute serosti, vítajte pri ďalšom vlogu. Možno ste spoznali, možno nie. My sa práve nachádzame na Martinských holiach, čo je teda mimo iného aj Slovenska top MTB lokalita. Ja som tu ale s rodinkou a Vivien tu nie je, pretože je prechladnutá. Takže som tu s Evkou, s maminou a so Simonkou. Ideme sa trošku prejsť a užiť si výhľad z Krížavy vlastne, a tuto z hrebenia. Išli sme tu autom a samozrejme je to tu krajšie, keď ste tu na bicykli alebo na túre, ale dnes to dáme na takú pohodu a na turistiku s deťmi. Takže toto bude ďalší tip, kam na prechádzku a kam sa ísť odreagovať a pozrieť si pekný výhľad. A je to nedaleko od Žiliny, vlastne má pri Martine, Vrútky, takže pre nás dostupné, blízke. Není o čom, dnes je tak pod mrakom, dokonca do obeda bolo príliš horúco, som sa bál, že mamina ani nepôjde, že bude moc horko, ale teraz je to super, takže dneska si to užije tiež. I remember laughing and playing games. I could always tell you what I want to say. Baby, did you feel the same? I remember laughing and playing games. When you came and took a seat right next to me, I was just running through my veins. And then you looked at me when I fell down. You picked me up off the ground. And that moment then, I knew we'd have the sum of our lives together was first love. I was out of hell. Let me tell you, baby, this is not a game. Let me tell you, darling, you were not the same. Let me tell you everything that I need to say, 'cause you were not the same. That night was so insane. Tak už sme vystúpali skoro na vrchol. Blížime sa k vysielaču Krížava. Za mnou je nádherný výhľad na Martin a na okolité dediny. To pred mnou je vysielač. Počasíčko vyšlo na parádu, aj keď sa trošku mračí. Ale čo je teda pre nás len dobre, pretože mamine nie je také horko. A je to fakt prechádzka, doporúčam najmä s deťmi teda, ale aj keď sa chcete ísť prejsť len sami. Boli tu teraz deti s kočárkom dokonca, takže pohodička, z Vrútok sme tu vyšli autom, zaparkovali pri chate na Martinských horiach a toto už je taká prechádzka po starej asfaltke, teda po tých častiach, čo z nej zostalo. No a ako som už spomínal, je to tu MTB Raid, takže sme sa na bajku boli už 3-krát a vždy sa to radi vraciame, takže teraz som si oživil spomienky, že zasa niekedy budeme musieť sa tu ísť dobre povoziť a vyšeliť, ale ako hovorím, aj na pečnú turistiku a hlavne teda s deťmi na nenáročnú je to ako stvorené. Tie výhľady naozaj stoja za to. Hej, hej. Tak si zasa. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you.
Tak toto boli Martinské hole, trošku som aj podronil, musím povedať, že prvýkrát a počkal som, kým odídu ľudia, naozaj nerad otravujem s dronom, takže keď sa to trošku vyľudnilo, tak som si trošku polietal a bol som nejakých 200 metrov vzduchu, aby som nevyriešoval okolie, myslím, že zábery sa celkom podarili. No a my už teraz schádzame, pôjdeme pomaly ku autu, teraz je príjemné jesenné počasie, už také septembrové, 20 stupňov, 24 možno a tady to sa ide ako po koberčeku a my ešte pôjdeme do Tučianskych Fračian. Možno sa aj najesť, ale určite si dať kávu, ja si dám na oko pivko. Tam sme vlastne boli, aj ak ste videli na štrip Šutkovskej doliny, ak nie, tak si to pozrite a možno si ešte ukážeme niečo aj tam, ale každopádne táto scenéria neomrzí a je to tu naozaj paráda.